Poďme sa už spoločne podívať na to, co nás tenhle týden čeká za tému. Tešíme sa. Tešíme. Tak ideme. Vítam nové nákupné maniačky. Tentokrát sme si s Marianom pre vás pripravili pomerne ojedinelú a veľmi aktuálnu tému. Bude mať športový nádych a názov témy znie Obleč sa ako najväčšia faninka. Samozrejme, aktuálne prebiehajú majstrovstvá sveta v hokeji, takže našou témou športovou bude hokej. Tomu zodpovedá aj vaše oblečenie a outfit. Je tam zima, takže musíte asi pravdepodobne vrstviť. Nebojte sa naozaj siahnuť po takých možno módne nie úplne ideálnych kombináciách, ako nie, že dlhé tričko, na to ešte krátke. Použite a siahnite naozaj po výrazných farbách, nápisoch, číslach. Kľudne to môže mať takú trošku dresovú estetiku. Nebudeme sa vôbec tomu čudovať. Vhodnou obuvou pravdepodobne budú tenisky, ale necháme to na vás. Takže tie možnosti sú relatívne veľmi otvorené. Chceme naozaj ale taký outfit, ktorý bude na tej tribúne svietiť a proste keby sme boli v Amerike, kde hľadá tá kamera niekoho zaujímavého, tak to zamierí na vás. Tak to budeme hľadať a zamieríme na vás práve vo veľkom finále, na ktoré sa už teraz s vami tešíme. Fíha. Ty brďo. Zajímavá téma. Prvá emócia bola vlastne, že ideme sa naobliekať ako eskimáci. Dosť ma to zarazilo, táto téma. Tak ja, jakož mladší syn je hokejista, manželi bývali hokejista a hokejový rozhodčí bývali. Takže docela mám blízko, ale úplne se přiznávám, že jsem nikdy nebyla tá, která to tam... V hokejovém drese. Přesně tak, nevtleskávala, ale určitě je to pro mě velmi tematické, velmi symbolické, i přesto, že to pro mě bude osobně znamenat vykročení z komfortní zóny, kterou standardně znám. Moc se těším, protože tohle je výzva a tohle je něco, co mý chlapci budou asi hodně sledovat se mnou a budou říkat, mami, jo, to si zvládla, to jsme takhle nadšení a můžeš s náma na ten hokej, který máme v květnu zamluvený jít. Nech Bože dá, veď my na to máme. Ja poznám hokejistov, ale asi takých, čo už skorej nereprezentujú a už nie sú po týme. Napríklad Orsága, Gáboríka, Šatana. No v minulosti som bola platonicky zamilovaná do jedného hokejistu a je to Skaličan Žigo Palfi. Určite budem sledovať, majstrovstva veľmi rada sledujem v hokeji. To obzvlášť obľubujem tento šport sledovať, keď ide v televízii. No, holky, myslím, že z nás budú ty nejlepší hokejové faninky, aké kdo bude znát. Slovensko do toho! Česko do toho!